tu, jak sa dívam, hej, rovno. Áno, rovno hore, Bo hej. sa mi zdá, že aj doľava sa dá ísť doprava, čiže Hej. len rovno hore, hej? Rovno. Dobre. Wow, ty kokso, netopil. Sa zlakol, hej. No neviem, či idem dobre. A nie je rovno ešte? Či tam to už nepokračuje? Nejaký pajser. Nedá sa ísť niekde? Doľava isto nie? Tu len dole. Lebo on dačo vral, že potom to ide do hora, nie? Sa mi zdá. Že vyzerá, že to končí a ide to hore, či? Nie na začiatku. A už nevieme kde. Tak všetci sme tu prvýkrát. Podáš mi to púzdro? Hej. Viac ľadu, jak v ľadovej. Mi to pripomína... Hej, Praskami o mne. dosť je to také všelijaké. Počkajte. Aha, Idem to pozrieť, bo neviem, možno sme už na čelbe. dobre. Že možno sme na čelbe už. Máme počkať. Pozor, bo tie šutre sa tu hýbu úplne, že strašne. Hej. Tu tento horný. Aha. Kokos. Tu tie skaly sú tu úplná haus. No nič, ja idem trošku nižšie. K ruksaku. Spalím ho tu, no. A vy tu kúpime dole? Jo. Ale si fotky ešte. Neviem, jak to tých potom. Zhrubaj mne. Som tu, a keď ja poprosím mobil mi daj tú veci, a tam potom. OK. Ešte jednu. Dobre. Prosím. Ten telefon treba dať do tej škatulky. Veď ho nerozbijem cez to tam. To nemáš ďaleko. Dobre. Fajn tie šutre úplne, že vyniesť.
Dobro cię opisuję. Poważnie sobie to dawać. Ja. Tak, zbieraj to. A ty tak, albo urobimy vláčik, dawaj to. Tieto malé tu hodím, tu je taká puklina malá. A väčšie dá. To je do píče ešte. A to geologické kladivo. Geologické kladivo podať? Počkej, hodím to. Ne, radšej ne. To je uránske, ale môžete vidieť. Dobre, to je v pohode. Nejaký progres spravíme. A aspoň sa rozšíri. Aby sa zišiel ešte jeden človek. Je to také, že sa vieme vrátiť späť, hej? Nie, basta, nechám ťa tu zahádzať. Aha, dobre. Dík. Potom sa môžete rozhodnúť. Potom sa budem baviť o vykupnom, hej? Vykopnom. Vykopnom. Ti pridám z tejto strany, do pár kameňov. Ináč tie malé skalky môžeš hádzať tu vpravo. Je taký prieduch dovnútra. Asi pol metra. Tie malé skalky tam úplne super vojdu. Páči sa mi to tu, dobre, tu. Nie je tu žiadne blato, to je fajn na to. Že relatívne z tohto je pokoj. To máš jak poličku vedľa seba normálne, počúvaj. Je to také, že presne nepraktické. Strašne tak kokocky sa leží. A za chvíľu ti asi odjebe rameno práve, tak pozerám na teba. Nebude rozbíjať poriadne. Á, tak bolo asi lepšie v lete prísť potom, ak sa to roztopí. Ja ten ľad nejakú taktiku zvojí, nikde kopnú. A riadne ho tam je, ty kokso. Musíš ho zlízať, vieš. Hej, nerobina. Polieš borovičkou a potom to pôjde. Vidíš dačo, či nie? No, je tu nejaký pľaz, ale to je... Kopáš nad sebou v závale. Alebo... To je nič moc. Ako lepšie, ako keby to malo končiť asi, ale... No, tu sa dostaneme v pohode ešte. Máme kabelku? Aj vidím ju, skúsim aspoň. Vieš mi to putko hodiť na nohu? A, super. Nebola až taká ťažká. Ale musíš to takto chytiť, aby si nerozsypala. Dobre.
chrbtom hore sa meria, že čo najďalej nech tu dá. Jo. Mám ti podať pips. Pips. Aj chrbtom hore, čo najďalej ho máš dať. Chrbtom hore, čo najďalej. Kabelku máš dať, keď také ide pohľad. A jak viem, jak je chrbtom hore? Jak vie, jak je chrbtom hore? Tam, kde je nápis, to je chrbát ruky. Tam, kde je nápis, tak dohora, hej? Dobre. Ja posielam kabelku. Dobre, idem. Kabelka. Kabelka. Zdvihni to tou nohou, to sa bude. Tak? Ja, dobre. Yes, dá sa to otočiť. Si si vykopal, hej? Aj. Dobre, dobre. Dobre, si toto posuniem ešte. Čo tu je? Kabelka. Sekundu. Ale bude ťažká, ty. Počkaj. Potráš kabelku, alebo máš čo kopať? Nie? Dobre, tak ja idem nabrať kabelku tu na tým štrkom. A to je ležiteľné toto. A už si prešiel cez ten ľad? Ja som už tu. Som preliezol cez to. Super, super. Že čo? Či je v tej stúpajúcej chodbe. Hej, už tam začína byť, no. A tam je čo? Čo je tam? No, vidím tu dohora pokračovanie. A ako keby sa tu zalomovalo. Ale je to tu dosť také suťovisko. Mám tu drevenú palicu, tak pozhadzuj to suťovisko. No. A keď rozmýšľam, či by nebolo dobré tam výjsť už aj. No ak sa nebojíš, No, len by som si... Aha, počkaj. Čo tu je? nechceš to radšej vyčistiť najskôr. Tuto sa to zdá. Aj doprava dačo ukazuje ešte. Kabelka.
Vykladanku. Keby ste mi poslali zbíjačku s hrotom. Zbíjačka s hrotom! A ja si budem musieť ísť von, bo sa mi už klepú ruky od zimy z toho ľadu. Hej? Už neudržím ani v rukách. Takže stredáme, hej? No ešte pozbíjam kus a asi pôjdem von. Dobre. Musíš zväčšiť, vieš, tú plazivku, lebo preplazím sa, ale aby som vedel rýchlo výjsť, keby niečo. Jasné. A cez zbíjačku alebo tu tyč? Najprv zbíjačku, chcem ešte kustujem ľad ubiť. A máme aj picatý? Máme. Picatý, hej. No, dosť je tu chladno, no keď nerobíš, tak už je hneď zima. A ja stojím len, mám v kúse v rukách. Polož mi ju na mňa, keď môžeš, prosím ťa. Dík. Dáš naložiť, ja nenaložím už. No, toto som mal urobiť hneď. Chcete kabelku? Hej, daj. We have a new discovery. There is so much ice. It's very cold here. So then, we made a snowman. Just one more cargo, one more load, and we need to change position. No, je to luxusne preleziteľné toto, čo kúpame. Takže ideš? Vyťažiť suť a tam sa už dá ísť normálne tu ďalej. Dobre, super, ok. Potom tam je na zváženie, čo ďalej robiť. Jo, no však to už nech. To potom ide pozrieť sa. Tam chceš Ešte- pozrieť? Nie, že potom nech sa ide pozrieť ešte on, hej. Ja si tiež myslím asi. Také, neviem, či sú tie šutre voľné, vieš, lebo keď na nich sa ich chytím, tak neviem, či sa zasypú alebo nie. Jaj. Asi to urobíme takto, asi ešte. Podávam. To mi zdá, že je krátka. Fakt? To je dosť ďaleko. No tam by som sa vedel postaviť už tu aj. Aj do piči, príľbu. Trafilo ťa? Ale neviem, nech sa tu asi pozrieť na to. Dobre. Ja idem von. Ale Pips nič nepípal, ne? Ako dačo tam blikalo, ale... Ale na vysielaní nie. Oni majú na vyhľadávaní. Jaj, aha. Čiže my by sme ani nevedeli, hej, keby oni nás zachytili. Nie. A cez koľko kameňa to prejde, akože? 9. 9. 9. No, moc asi nie. To nie je, to je iné ako sneh. Aha, asi nie. Jak mini les úplne. Jak to vyzerá? To je nejaký veľký delfín alebo niečo. Delfín v podmorskom lese. Počkaj, ešte nejakú inú postavu možno zoberiem. Nemala. Čo to bude nejaký mach? Hej, no to je také nič. Delfín žerúci mach. Jo. Vidíš, to normálne deti môžeš zobrať tu takto do toho. Jak sa musíme prekoť kousek. No len čo s tou palicou potom? 2,5 metra palica minimálne. Ale to ani neprepcháme dovnútra, tá ďalší. Ja ju donesiem. Alright guys, we're going out. I'm freezing. So cold here. Hej. Ide sa tu ide. Počkaj, kým ja nájdem. Jo, a zapíšem si, hej. Dobre. Toto vonku ti porozpráva. Dobre. To je jaká zima zas, kurva. Že tu všade loď.
No, ja się zastanawiam, wrócił Rakúsko, bo som nevidel nikoho na etape.